A už normálne bude zase taká. Čaute. No, takže toto je Viktória. Ja som Bianka, ale inak Vicky Bibi. To je jedno. Bibikny. Tí, čo nás poznáte, tak viete, že len nás môže napadnúť takáto vec. No. S tým, že ten, kto nás nepozná, tak dúfam, že budú aj tak sledovať naše videá, bude sa smiať, dúfam, že nebude veľmi urážať, pretože si myslím, že smiech predĺžuje vážne život a budem sa snažiť vás rozosmiať. Túto stránku vlastne, ako ste si všimli, tieto videá sa budú pridávať na stránku pre ženy. Je to naša stránka s Viktóriou. Facebooková stránka, fanpage. To bude na YouTube, názov kanálu je taktiež pre ženy, takže sa tešíme na vašu sledovanosť, na vaše názory, otázky a tak ďalej, radi poradíme. Vaše otázky sa budú zbierať, ticho buď. Po 50 otázkach urobíme video, v ktorom vám vlastne na všetky otázky zodpovieme. Úprimne snad. Áno, samozrejme. Všetky otázky, čo sa bude týkať hociakej otázky, zodpovieme, nemáme s tým problém. Až nie veľmi súkromný, samozrejme, lebo ty by ste ani nechceli vedieť, si myslím. Takže, nie je to tak? Hej. No, takže vlastne áno, táto stránka slúži pre všetkých, budú to naše videá, budeme sa vlastne na týchto videách aj malovať, vlastne líčiť, aj líčiť. Tento proteín vzadu, hej, to si nevšimajte, to je môjho priateľa, ja určite by som sa nehodla k cvičeniu. Je to Lukáš a je to pes? Áno, nie je to pes, je to môj priateľ. Pes je najlepší priateľ. Dobre, ticho buď. Takže vlastne. Tu máte naše prvé videjko s tým, že začneme. Ako správne kýchať, keď sa chcete vyhnúť škole. To znamená, ja som to robila vlastne na základnej škole s tým, že keď sa mi niekedy nechce ísť do školy, tak to poznáte, niekto dáva do teplej horúcej vody. Niekto zrie kriedu. To som daj neskúšala. Ale neskúšala, vieš, aké horúčky som z toho teraz skúsila. Môj spoložiak, vieš čo spravil? No. Na základnej škole, nie spoložiak, moje kamarátky spoložiak robil to, že dal si do octu vodu a nakoniec si ju zlomil. Chápeš? Hej. Yes. Dobre, to je jedno, odbočenou témy. Áno. Takže vlastne toto tu je šparátko do uší, šparátko? Tyčinka do uší, poznáte. Tu som vlastne odstranila tento vátu. Tento vátu, áno. Naša slnečniarka sa určite poteší. Áno, pozdravujem. Pani Romanová Šičková. Dobre, to je jedno. Takže toto tu je palečka do uší, s tým, že ja si ho nebudem si ustrkať do uší, ale do nosa, pretože z toho vzniká plač, takže aj keď náhodou sa budete niečo chcieť uhrať pred priateľom, je vám zlé, je vám niečo ľúto, pred mamkou, proste slúži to na všetko možné. Tým pádom je z toho požitok taký, že kýchate, plačete. Takže ideme to skúsiť. Dobre, takže ideme to skúsiť. Takže držte mi palce. Keď som si mala urobiť aspoň nechty, ne? Kedy? Ježiška, už to potom urobíme. Už to ide? Takže prvé kýchnutie za sebou. Ideme na druhé. Že mi zdrožek narkoman. Hej. Jak feťak. No, takže druhé kýchnutie tiež za sebou. Baktérie. Nie som chorá. Už máš špirálu rozmazanú pod očami. Hej. Červené oči. No, takže takto. Je mi zle. Nemôžem s tým mami do školy, pretože Bolí ma hrdlo, mám sopel. Musím ísť k lekárke, mami spraví mi čaj, prosím ťa, nemôžem ísť do školy, vážne. No, tak to je asi to. Čo máte spraviť, pokiaľ nechcete ísť do školy. Nechcete ísť do školy a nechcete ísť do školy. Keď chcete, nerobte to určite. A keď to nebude pôsobiť aj tak, že vaša mamka je tak, lebo sú aj také mamky, že proste áno, do školy sa musí chodiť, pretože je to povinná dochádzka, pokiaľ ste završili. Nie, to nie. Čo ich tu chce s nimi ako spraviť? Tak to použite aj v škole s tým, že vám keď už zavoláte, už keď vám budú tiec sople z nosa, už keď budete, neviem čo mať všetko, a zavoláte, že vám je vážne zlé, že máte horúčku a určite vám to pomôže. Takže tu vlastne sme prešli k lekcii kýchania a vlastne to bude naše prvé video.
aby ste sa oboznámili vlastne s našimi praktikami. Budeme vás vlastne, už nemáme ich čo naučiť, si myslím, ale máme im skôr, čo také chceš učiť? Make-up and hair. No áno, samozrejme, make-up. No vlastne áno. Pôvodný zámer vytvorenia tejto stránky, alebo vlastne tých videí, ktoré budete vidieť nasledovne, je to, že vlastne sa budeme pokúšať, ja sa budem pokúšať naliečiť túto kolegyňu. Keď to budeme vyzerať smiešne, tak sorry. Ale nie, ona vie malovať, len ja budeme robiť vlasy. Áno, o chvíľočku budú predĺžané na moju krásnu výplatu, ktorá má o niekoľko dní prísť. Takže... Vyrába rožky. To nemusíš komentovať. Takže, Nie. No, takže... Takto, budú tam spočívať vlastne tieto videá z nášho života, taktiež aj o ličení, taktiež aj na vaše otázky budeme odpovedať, s tým, že každá 50. otázka, pokiaľ budete chcieť zadať. Keď zozbierame 50 otázok, na vaše otázky vám odpovieme prostredníctvom videa. Poprosím otázky také, proste, kde nás nebudete uražať, pretože my toto video vlastne... Robíme preto, aby ste sa zabavili, smiali, aby ste... Smiech predĺžuje život, to už sme nevedeli, sa mi zdá. Nie, to nevedem. Ja, dobre, no. Takže predĺžuje život a my chceme žiť dlho, takže my sa musíme smiať a smiať a smiať. Takže budeme sa vidieť každý deň, aspoň tak sa budeme snažiť. Every day together. Forever. Dobre, čo nie, lebo keď to vidí nejaký angličan, tak zrovna akože, no. Čavé vlasy som si zle vyžalila, nie? Dobre, to nie je podstatné. To už máš ráno, že len ja snežilo. Dobre, takže to nie je podstatné, takže toto je naše prvé videjko. A myslím, že sa budeme už s nimi lúčiť. Nasledujúce videá už budú dlhšie, samozrejme, lenže toto je len uvádzacie video. Aha. S tým, že lekciu kichania sme, myslím si, že zvládli na jednotku. Správne. A pokiaľ budete sa chcieť o váš výsledok kichania podeliť, samozrejme, budeme len radi. Vaše videá, vaše názory a poznatky. Áno, takže zdravíme, príjeme. Ešte budeme variť a piec, nie? To sme nepovedali. No, to budeme aj variť aj piec, no. Dobre, takže tešíme sa na vaše názory. Zároveň na vašu sledovanosť. Áno. A chceme vás poprosiť, aby tie vaše názory boli v rámci normy. Nejakého etického komfortu. Áno, samozrejme. Máme ducha, otvárajú sa nám dvere. OK. Hej. A vážne. Dobre, no ticho buď. No, dobre. Počkaj. Dobre, že to je dobré. Zajac. Hej, no dobre. Dobre, no, takže, už mi píšu. Dobre, no, takže vidíme sa na sledujúcom videu, ktoré bude sa uskutočňovať zajtra. Zajtra sa vidíme. No, čaute. No, zase na to počíva.